pomalítko vstali a s radosťou sme sa do kostola vychystali. Dnes máme dôvod veľký, veď majú sviatok naše maminky. Dám ti kvietok i úsmev na tvári, ale najprv chcem povedať básničku pri oltári. Básničku, čo má city v jadre, lásku k mamičke dosvedčia. Ak máš mamu, to je veľkým darom. Pre všetkých je ona perlou pokladom. Rozdáva sa z lásky a rada to robí. Svojou prítomnosťou životy nám zdobí. Nemôžeme mlčať o matkinej láske, jej práci, obeti. Vyspievať ju musia do sveta všetky deti. Veď koľko kvapiek slz už za vás vyrodila a v dobrom sa vždy osvedčila. V tomto veršiku je láska sama, pre teba moja milá. Počúvaj, drahá mamička, o čom je táto básnička? Nech znie k tebe, nech znie vtíš, jej slová srdcom pochopíš. Za dobrú lásku ďakujem, veľmi ťa mama milujem. Raz ti to všetko vynahradím a vždy sa v tebe mama vráti. Sviatok máš, to dobre viem, preto ti sľubujem, že budem dobrý, milý, aj pomáhať budem, naozaj. Ale viem isto, mám ťa rád, si najlepší môj kamarát. Mamička, mám ťa rád, vieš sa so mnou učiť hrať, si môj poklad, to viem, za všetko ti ďakujem. Mobil, fax a telegram, zvonia, píš. Rád ťa mám. Povie tomu mamina cez internet aj z mobila. Vy iste sami viete, čo povedať vám chcem. Za ockou i za nás, detky, vyslovím ďakujem. Možno vykúdiť z počítača pre mamu krásne spevné vtáče. Nech jej zaspieja veru, hej, o úprimnej láske synovej. Za všetku starosť, mama moja, vďaku ti zdáva dcera tvoja. Za srdce, ktoré ti to vreje, ver vďaky z lásky k tebe znie. Mamičky staré máme všetky